Týždenička je Lašáková Julka. Julinko, kto nám dnes chýba? Paulenová, Jurigová, tuším, Bindič. Vyskoč. No jasné, to sa dalo čakať. Stále ty istý. Moje nervy. Tak, otvoríme si zošity a napíšeme si novú tému. Témou dnešnej hodiny je dlhodobý majetok. Napíšeme si prvú tému dnešnej hodiny a to je pojem a členenie nákladov. Prosím. Bindio, uniesli triednu knihu, robte niečo, lebo vás to asi šlak trafí. Nekričte. Makajte, ale okamžite. Čože ja sa chcem dostať do basy pre vás, ale okamžite zachraňujte triednu knihu. Postaram sa o to, jasné.